Peter Kočiš si v komediálnom seriáli pre dospelých Robári zahral postavu nevšedného Baču. Toho stvárnil tak vierohodne, až som mala pocit, že takto by si raz predstavoval svoj dôchodok. Pekne v prírode so zvieratkami. To som sa ale poriadne sekla. A Boň sa volá ten človek a keď sa človek na mňa pozrie, tak je to niečo medzi Bačom, takým asi zaspatým trošku koubojom, chovateľom oviec a majiteľom jedného veľmi výkonného barana, ktorý je potrebný preto, aby sa potom dala vyrobiť dobrá brinza, ktorá má zázračné účinky. Ale pokoj, pokoj, veď sa dočkáš. Vítam vás, pána Raboni. Dobrý. Som rád, že vás vedem. Slyším, sa vám páči, taký typek vyzerá byť. Ale áno, áno, áno. Je to taká celkom príjemná komická postava, čo teda mám rád. Ale je to človek, ktorý je taký ten, by som povedal, no, zemitý, rídzy. Človek, ktorý nemá nejaké zásadné problémy, má svoje zvláštne chovateľské metódy, ktoré sa diváci dozvedia. A miluje teda tie svoje ovce viac ako kravy. To môžem ešte prezradiť. A je teda na to svojho výkonného barana, ktorom hovorí, že je to Janošikovský typ, patrične hrdý. Poďte dál. Určite sa tady vašemu baranovi bude líbiť. Sme takový pohostiny. Čo s ním máte spoločné? Nájde sa niečo? Absolutne nič. Absolutne nič. Ja teda rozhodne k ovciam nemám nejaký blízky vzťah. Myslím v tom zmysle, že by som sa zamýšľal nad tým, že niekedy by som si kúpil chalupu a choval ovce, to určite nie. Ako ovčí sír mám rád, aj tie záležitosti okolo toho, to si dám, ale tým moja láska k tomuto živočíšnemu druhu končí. Je to hotové. A nie, neviete, aký som vám vďačný. Niečo také som v živote nevidel. Petra Polánčiková, televízie Joj. Dcéra Dády Patrasovej a Felixa Slováčka prehovorila o tom, ako zistila, že má nádor. Anna Julie Slováčková sa pustila do statočného boja. Verí doktorom a nezvažuje alternatívne metódy. Rozhovor už nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk.